Príjemný deň prajem, milí priatelia, milé priateľky a milé priateľstva. Vítam vás pri ďalšom dieli podcastu Teplá vlna. Je to podcast, ktorý prináša príbehy LGBTI plus ľudí, ale aj ich blízkych, ktorí ich podporujú. Prináša osobné skúsenosti a vlastne informácie o ich ceste v tom, ako byť teda spokojnými, ako prežiť život čo najlepšie a ako fungovať tak, ako si prajú, čo chce samozrejme často veľkú odvahu. Moje meno je Andrej Kuruc a Teplú vlnu nájdete na rôznych platformách, či už na YouTube, na rôznych podcastoch ako Spotify a ďalších. Čiže budem rád, ak si nás naladíte. Dnes by som chcel privítať našu hostku, Renátku Zaklajovú. Ahoj. Ahoj. Ktorá vlastne funguje v Združení rodičov a priateľov LGBTI plus ľudí. To je vlastne združenie, ktoré zoskupuje rodičov queer ľudí z komunity, či už sú to geovia, lesby, transrodoví ľudia, bisexuálni ľudia, a ktorým nie je ľahostajné, že v podstate ich deti nemajú plné práva v našej spoločnosti a nemajú to vlastne jednoduché spriať tým v našej spoločnosti a snažia sa s tým niečo robiť, snažia sa o tejto téme komunikovať. Takže Renátka, teda keď sa te tak najprv opýtam, ako sa vlastne ty cítiš ako rodič transrodového dieťaťa, transrodového syna Paťa? No, ako sa cítim? Ja ako matka sa cítim veľmi dobre, pretože Patrik je naozaj veľmi, veľmi úžasné dieťa. By som povedala, je teda už dospelé dieťa, ale ako matka sa cítim v tejto spoločnosti veľmi zle, pretože mám veľký strach o ňoho. A to je asi tak by som povedala, že také celé, že tento strach, či už vlastne v politike je tam strach medzi ľuďmi, či mu niečo náhodou nehrozí, takže asi takto by som to povedala, že... Hej, čiže to je strach z toho, ako sa vlastne k nemu zachová tá spoločnosť, áno, a ako áno. Sa k nemu aj zachováva. Hej. Presne. A možno aj to je dôvod, prečo si sa dala aj k združeniu rodičov, predpokladám, aby to bolo lepšie. Je to dôvod, áno. A chystám sa teda pomáhať aj týmto podcastom, teda iným ľuďom, alebo aj rodičom, ktorí majú dúhové deti a v podstate, aby sa o tom dozvedelo veľa ľudí, že sú to deti alebo ľudia z mesa a z kosti, tak ako my všetci. A veľmi by som ich chcela pomôcť všetkým, nielen teda môjmu Patrikovi. Predpokladám ale, že to nebolo na začiatku úplne jednoduché. Aké to bolo teda pre teba aj vlastne pre tvojho manžela, ktorý tiež v podstate ako možno jeden z mála otcov naozaj aktívne vystupuje v združení. Aké to bolo pre vás, keď vám teda Patrik povedal, ako to má, ako to cíti? No, priznám sa, že nebolo to veľmi, veľmi jednoduché prijať to v začiatku. Musím sa priznať aj to, že nebola som taká nejaká, že naklonená tomu. Bol to obrovský šok pre nás, ako rodičov. Ale tým, že teda naozaj Patrika veľmi ľúbime, od malinka máme krásny vzťah a mali sme, tak by som povedala, že prijali sme to potom teda časom, keď sme o tom niečo naštudovali, niečo sme si o tom prečítali, lebo som povedala, že nemôže to takto skončiť, že by som ho nejakým spôsobom odvrhla, lebo naozaj sa veľmi máme radi a preto som povedala, že musím s tým niečo urobiť a nielen vo svojom takom vnútre, ale aj ako celkovo. Hej, takže v podstate tým, že sme to niesli na začiatku veľmi zle, tak tým preštudovaním si sme potom zistili, že je to úplne normálna, prirodzená vec, čo sa stáva, a tým pádom teda sme nadobudli. Hej, čiže bolo to aj tým, že vlastne v spoločnosti veľmi nie sú informácie o tejto téme. Áno. Možno aj sú skôr nejaké predsudky, že toto ako keby na vás vplývalo. Áno, toto veľmi chýba, že v podstate nie je o tom nikde nejak
písané, alebo najlepšie bolo možno na školách, keby sa vyučovalo o tej rôznorodosti, o tej inakosti, že je teda, a v podstate keby už od malinka vedeli tie deti, alebo teda ľudia o tom, tak nebolo by to aj pre nás také tabu. Mm-hmm. A tým, že pre nás to bolo naozaj, že ako som povedala, tabu, tak sme nevedeli, že čo to bude obnášať, čo to je, prečo to je, prečo sa to deje. Som si povedala aj, že kde som spravila v tehotenstve mm-hmm. chybu. Hej, úplne som bola taká celkovo z toho prekvapená, že prečo práve ja, prečo práve mm-hmm. my. Hej, ale tým časom vlastne sa to tak... Tým, že sme si to naštudovali s manželom, veľa sme o tom rozprávali, aj s Patrikom, aj s manželom sme sa rozprávali, tak sme potom v podstate, ako som teda už spomínala, že sme zistili, že je to úplne prirodzená vec, normálna a týmto teda sa snažíme pomáhať. A spomína sa aj na niečo konkrétne, že čo vám tak akože pomohlo, že sa tak rozsvietila tá žiarovka, že aha, však proste... Nie je to až taký problém a dá sa s tým žiť a dá sa tak fungovať? Vieš čo, trvalo dlho, kým sme sa akože tak nejako aj s manželom do toho dostali, že áno, je to tak, bude to tak, ale potom taká žiarovka, ako hovoríš, bola vtedy, keď to bolo, myslím, že po Pride, minulý rok, zakladateľka teda združenia rodičov a priateľov napísala na sociálnych sieťach nejaký koment a ja som potom začala pátrať, že odkiaľ je, čo je a pridala som sa teda na týchto sociálnych sieťach do tej skupiny a ona ma vtedy kontaktovala a vtedy sme akože veľa rozprávali o tom a vznikla víkendovka. Mm-hmm. A my naozaj ako veľmi takí nováčikovia sme sa hneď prihlásili, že my tam chceme ísť aj s manželom. A tam nás obklopili ľudia, ktorí majú rovnaké príbehy. A vtedy som si povedala, že jej, však ale my nie sme sami, že nás je naozaj veľké množstvo. A sú to úžasní ľudia. Naozaj, ako musím povedať, že sme tam veľmi dobre aj zapadli. Pardon. A pomáhame si navzájom aj teda zdieľaním tých našich príbehov a v podstate aj sa teraz stretávame, spravili sme si takú menšiu skupinku, ale to iba tak, že s deťmi, našimi deťmi, chodíme si opekať a tak stretávame sa, už aj v divadle sme spolu boli, takže naozaj sú to úžasní ľudia, mám ich veľmi rada aj s manželom, takže... Čiže naozaj počúvanie tých podobných príbehov v tom, že nie ste sami, to vám veľmi, predpokladám, pomohlo. Pomohlo. Že to je veľmi dôležité, lebo naozaj vlastne dá sa povedať, že tí rodičia, keď im to aj to dieťa povie, tak sú v tom totálne stratení, lebo nie je toho, na koho by sa obrátili. Hej? A naozaj málo kto vie, hej, že také združenie existuje alebo tak ďalej. Čiže ale je to veľmi dôležité a vlastne ste ubehli strašne dlhú cestu od toho, hej, že ste to úplne spracovali, bolo to náročné, ťažko sa to, boli tam vlastne aj hľadanie tej chyby v sebe, pritom už vieme, hej, že to vôbec tak nie je. Ale až k tomu, že vlastne normálne verejne vystupujete a prezentujete vlastne podporu dúhovým ľuďom, hej, a dúhovým rodinám, čo je vlastne skvelé. Ďakujeme. Ako naozaj bola to veľmi dlhá cesta. Hovorím, ako aj na začiatku som spomenula, že boli to veľmi ťažké začiatky. Naozaj, že trvalo to dlhší čas, kým sme to teda aj s manželom nejak museli spracovať. Ale musím teda vyzdvihnúť aj môjho manžela, že naozaj je veľký podporovateľ, naozaj chodí s vami, hej, aj chodí na víkendovky, aj na online stretnutia. Áno, áno, naozaj všade, či je to nejaká diskusia, nejaké stretnutie, všade chodí na protesty, takže všade, no. No a ako vlastne reagoval Patrik, keď videl, že konečne už sa takto aktívne aktivizujete? Tak, toto bola naozaj, že musím povedať pecka, lebo my hneď po víkendovke, ešte keď sme cestovali domov, tak zavolali sme Patrikovi a začali sme mu teda hovoriť v mužskom rode.
A hneď teda ešte na tej víkendovke sme si v telefónoch prehodili teda meno a dali sme, že Patrik. A keď sme ho telefonovali a oslovovali ho teda v mužskom rode, tak bol celý chudáčik taký vyšokovaný najprv, že čo sa to deje. Ale reagoval úplne, taký bol šťastný a povedal, že počkajte ma, že ja musím dojsť za vami. Tak nás úplne vystískal s takou radosťou a ja som aj na ňom videla, že to bol taký kameň, on ani nepovedal, že kameň, že to bol balvan, čo mu padol vlastne zo srdca, že konečne sme to pochopili a prijali ho teda takého, aký je. Mm-hmm. Takže to bolo naozaj také veľmi silné a emotívne vtedy, že... Super. A občas teda sa aj pomýlime, musím povedať, že v tom mužskom rode, že občas ešte povieme tak, ale on je naozaj taký, je veľmi rozumný a veľmi teda nám aj povedal, že nič sa nedeje, že to chápe. Jasné, akože dôležité je, že tomu rozumiete. Áno. A presne, akože keď sa občas aj tí rodičia pomýlia, tak a ja keď s nimi komunikujem, tak im hovorím, že netreba z toho robiť vedu, hej. Áno. Ísť sa ďalej a treba sa snažiť, hej. Presne tak, takže tiež ako povedal, že vidí, že to nerobíme na schvál, že je to len tým, že iný bol zvyk a teraz je zase niečo iné, ale berie to ako úplne, úplne v poriadku. No a ako teraz vlastne funguješ v združení, alebo dá sa povedať, že si jeho členkou, hej? Som, áno. A či povedal by si aj niečo o nejakých súčasných aktivitách, čo robíte? Súčasné aktivity, no venujeme sa čokoľvek, čo príde v podstate. Teraz aj ja idem do Banskej Bystrice na Pride, bola som teda pozvaná. Idem robiť živé knihy v podstate. A sú rôzne také spolupráce, aj na diskusii sme boli na Dobrom trhu, aj teda spolu s manželom. Čiže čo sa takto nejak naskytne, tak zvážime vždycky, ale... Mm-hmm. Väčšinou sa vrhám bez hlavo a idem teda do všetkého, kde nás pozvu. A keby sa chcel nejaký rodič pridať, vlastne čo ho môže vo vašom združení čakať? No, hlavne tú podporu. Môže čakať podporu. Už napríklad sme boli pozvaní aj do jednej kliniky duševného zdravia, kde sme teda spolu s manželom, s pani psychologičkou, teda ona tam mala pozvaných rodičov, ktorí teda zistili teraz nedávno, že majú dlhové deti. A boli sme tam ako rodičia pozvaní. S tým, že boli sme im teda povedať, že svet sa nerúca, že všetko ide ďalej, to ako má. A boli sme ich teda podporiť. Na to teda nám veľmi ďakovali. Dokonca padli aj objatia, čo aj slzy. Takže boli naozaj veľmi šťastní a nadšení, že nás teda spoznali. A samozrejme, už sú aj oni v našom združení. Takže snažíme sa to tak šíriť, aby nás bolo čím najviac tých rodičov, aby teda vedeli, že nie sú sami na svete, alebo teda, že nie sú sami a že kľudne nás môžu osloviť a v podstate im pomôžeme v akomkoľvek smere. Čiže vlastne ste sa teraz presunuli na tú druhú stranu vlastne. Áno, teraz áno, svojim príbehom, áno. Ako inšpirujete druhých. Presne. A uľahčujete im to. To je super. A teda je fakt, hej, že aj ja vidím, že združenie je viac vlastne skôr mamičiek ako otcov. Ale teda vy ste výnimka. Čím si to vysvetľuje, že je to tak? Neviem. Možno tým, že... sme od malička mali aj s deťmi taký harmonický vzťah, že sme veľa, veľa rozprávali, od mala sme komunikovali. Možno tým, že sme takí súdržní v rodine, že dokážeme sa aj tak pochopiť navzájom vo všetkých veciach. Asi takto. A myslíš si ale, že tie otcovia to tak ťažšie prijímajú asi? Určite. Vo všeobecnosti? Určite. Mám pocit, že to otcovia tak dlhšie strebávajú. Dlhšie to strebávajú, že potrebujú trošku dlhšie ten čas na toto akceptovať, ale tým, že sme aj s manželom naozaj že veľa o tom rozprávali aj potom, tak myslím si,
že to veľmi rýchlo nejak aj on strebal a teda zistil, že vlastne Patrik je stále Patrik. Mm-hmm. A jeho osobnosť sa vôbec nezmenila. Stále študuje, stále je taký bláznivý, aký bol. Takže je to on. Je to super. On. Ale asi vnímate aj akože tie nejaké prekážky aj v tom celom, že neviem, že ako je to s vašim okolím, že ako to prijalo, ak niekde o tom rozprávate, lebo však už aj verejne vystupujete. Áno. Že či sa stretávate aj s nejakými negatívnymi reakciami a... Vieš čo, musím ti povedať, že nie. Hej, super. Iba pozitívne. Wow. Je pravda, že bola veľká obava a samozrejme, že vždy sa to, alebo teda ja si myslím, že sa to vždycky dozvedia ľudia, hlavne teda tí blízki priatelia. Mm-hmm. A naozaj som to začala dávkovať alebo tak rozprávať postupne, že som si vyčlenila tejto kamarátke, mm-hmm. to poviem a úplne v pohode to zobrala. Potom teda ďalšej, potom sme sa stretli väčšia skupinka, tak sme o tom veľa rozprávali, máme obrovskú podporu od nich. Takže naozaj veľmi, ako priatelia, naši priatelia nám veľmi, nás držia, dá sa povedať, a podporujú, takže... Mm-hmm. Takže sú aj vnímaví ľudia, áno, že, ktorí áno, to dokážu porozumieť. Naozaj. Lebo oni aj poznajú Patrika, vidia, že teda mm-hmm. naozaj sa nezmenil, akorát jeho vzhľad a to je celé. Takže v podstate tam nie je žiadna zmena. A majú ho radi takého, aký je. Majú radi nás, takže tam sa naozaj nič nezmenilo. Mm-hmm. A čo sa týka rodiny, rodina tiež teda vie. Moja sestra a moje krsňatko. Mm-hmm. Čiže oni to tiež zobrali teda v poriadku. A dokonca sme to teraz nedávno oznámili aj môjmu otcovi, ktorý teda povedal, že však čo, je náš, tak čo? Wow. Takže úplne naozaj, to bol asi taký ten posledný kameň, ktorý som tak držala a padol mi zo srdca povedať to teda môjmu otcovi. A tam sa to podarilo úžasne, takže je to veľmi dobré. Mm-hmm. A z manželovej strany tam je to trošku také iné, oni sa nejak nestretávajú, takže tam ani nie je dôvod niečo komunikovať. Jasné, že to až tak tam neriešite v podstate. Tak. Hej. Takže super, hej, že je to aj taký pekný príklad toho, že aj to okolie vie zareagovať fajn. Áno. Hej, a podporiť. Hej, podporiť, že, áno. Že, a keď sme tu, lebo teraz že bavili sme sa aj s niektorými ľuďmi, čo pochádzajú z východu, tam to bolo trošku horšie, že vy ste vlastne z Bratislavy, od Bratislavy, hej? Že myslíš si, že je to aj to Bratislavo, že je to tu trošku tak lepšie nastavené? Hovorí sa o tom. Hovorí sa o tom, aj čo chodíme teda na tie víkendovky, tak tam sú ľudia naozaj z rôznych kútov Slovenska. A oni práve že sa sťažujú s tým, že máme to tu v Bratislave také viac také tolerantnejšie, ako oni napríklad, že od východu alebo to stredné Slovensko. Neviem to posúdiť, neviem. Akurát, stretávajú sa tam s nejakými horším reakciami, hej? Áno, oni tak tvrdia, že majú to horšie tam, lebo možno je tam menej tých skupiniek takých. Neviem to, ale takto, že posúdiť, že či v Bratislave je to lepšie. Ale väčšinou v tých veľkomestách to bolo také asi tolerantnejšie, ako niekde na nejakej dedine, alebo takto v tých menších mestách. A čiže vlastne tá víkendovka prebieha tak, že sa tam môžete prihlásiť, že kto chce a máte tam nejaký program, hej? Áno. No, my sa prihlásime, väčšina teda je nás tak okolo 20-30 ľudí. Najprv sa tak priebežne teda spíše, že kto by mal záujem, potom sa hľadá teda nejaké rôzne ubytovanie pre toľko ľudí, koľko sa nahlási. Potom máme rôzne workshopy, alebo také aj školenia, dá sa povedať. Super. Teraz som si aj zahrala. Dokonca sme mali takého školiteľa, pána režiséra. A on nás tak učil akože odburávanie stresu. No a vybral si mňa ako herečku, tak ma tam naozaj dusil veľmi dlho. Mňa myslím, že najdlhšie. A to bolo také spontánne, také, dá sa povedať, také reakcie, že ideš. Tak som išla.
No. A dobre, hej. A dobre. Pochválil ma, že veľmi dobre mi to išlo, takže... Takže vlastne sa tam ešte aj niečo, ako keby má to tú pridanú hodnotu, že aj sami sa ešte niečo naučíte a áno. Nejakým spôsobom sa rozvíjate, čo je podľa mňa tiež skvelá, hej, že tým pádom akože sa možno rodičia nemusia báť, hej, keď zvažujú, že ísť a skúsiť to a pokojne, môže to byť dobrý zážitok. Pokojne, naozaj, nikto tam z nás nekúše, skôr naopak pomáhame. Aj na tej víkendovke, tí rodičia, čo sa stretneme, zase si hovoríme naše príbehy, naše reakcie, čo naše deti a čo sa pripravuje. Takže naozaj, že tá iniciatíva tam je zo strany rodičov. Teraz sme tam opäť mali nejakých nových rodičov, ktorí prišli z Čadce. Takže sme sa tam zoznamovali, rozprávali nám teda svoj príbeh. Boli sme tak v krúžku a sme si tak rozprávali, teda oni nám o sebe povedali. Potom my zase sme zdieľali naše príbehy. Takže zase to bolo veľmi silné, lebo povedali nám, že je to veľmi dobré, že robíme veľmi, veľmi dobrú robotu a že je to fajn, že máme takéto združenie rodičov. Že sme takí súcitní a v podstate si pomáhame navzájom. Hej, je skvelá, že vlastne takto tam vlastne môžu prísť ľudia z rôznych kútov Slovenska. Áno, áno. Tak. To je super. No a teraz, keď si aj ty, ale aj s manželom viac na očiach, aj v tých diskusiách, aké to je, že ako sa tam cítite? Hovorila si, že pôjdeš aj na Pride do Bystrice a sa chystáš na to nejak? No, tak zatiaľ nie. Ja som človek, že si nepripravujem veci, že radšej idem a spontánne to nejako od dávam. Srdca, od srdca, presne, od srdca. A tieto živé knihy budú vlastne moja taká premiéra. Uh-huh. A nahovárali ma tam, že poď vlastne na tej víkendovke, lebo... Myslím si, že ako náhle tam človek niečo tak povie, že začne sa zaujímať, že a čo to je, a prečo to je, a na čo to je, tak už ho tak lapia a začnú vlastne rozprávať, že a poď, Reni, poď. Tak ja ale, tak idem. Ale hej, tie živé knihy sú viac menej fajn, lebo však tam sa rozpráva s ľuďmi podľa toho, kto má záujem, čiže je to také príjemné podľa mňa. Áno. Tak počula som, uvidím. No. Uvidím prvýkrát. A ešte keď sa opýtam, že vlastne Páťo Patrik má ešte niečo vlastne v rámci tej cesty svojej pred sebou, čo sa týka tranzície, alebo? On už je vlastne, tak tá tranzícia stále prebieha. Uh-huh. Svojím spôsobom už berie hormóny, čo je veľmi, veľmi rád. A chodí teda k endokrinologičke, ktorá teda robí pravidelne krvné testy, že či mu môže zvyšovať tie dávky. Takže veľmi sa tešil, minule mi volal, že zvyšila mu dávky, tak bol veľmi šťastný. A teraz vlastne len toto takto. Jasné. Má aj občiansky preukaz v neutrálnom mene, sa nám podarilo vybaviť. Že má čiže tam aspoň zatiaľ toto, hej, lebo však viem to, že až po istom čase, hej, keď sa berú hormóny, sa dajú celé tie doklady zmeniť, tak dúfam, že už to s tými matrikami potom bude v pohode. Hej, ale mal tam veľmi dobrú skúsenosť. Mm-hmm. Najprv sme začali s ním chodiť, teda, že keby náhodou niečo, tak aby sme boli pripravení pomôcť mu. Ale stretával sa naozaj, že s veľmi milými paniami. Na rozdiel od niektorých iných. Že to je také zaujímavé, že vždy to závisí od tých ľudí, že k tomu pristupujú. Áno. Že sú aj matriky také, ale potom sú aj vlastne fajn matriky, kde sú tie panie milé a pomôžu a nerobia problémy. Áno. Takže to je fajn, že máte vlastne to už tam tak predpripravené, som povedal. Mal veľmi dobrú odozvu naozaj, tak potom už potom maminka, nemusíš už so mnou chodiť, idem sám, tak už si vybehal sám všetko. No a čo si myslíš o tých nešťastných iniciatívach aj politikov, aj nejakým spôsobom obmedziť alebo zakázať tú právnu tranzíciu v rámci toho zákona o rodných číslach? To je prúser, myslím si, lebo... Keby sa tak každý tak vžil do ich kože a stále sa outovať pri každej veci, pri každej maličkosti, to je
To je veľmi smutné, naozaj. Naozaj, každý by si tým asi mal nejakým spôsobom prejsť a vžiť sa do tej kože toho človeka, že čo musí prežívať, čo všetko musí mať v sebe. A naozaj si neviem predstaviť, že pri každom predložení dokladov stále sa musí outovať, že kto som, a stále svoju identitu, každému hovoriť, toto som. Hej, že takže na to... naozaj to, není to dobre. Nesmierne dôsledky na psychické zdravie tých tak, ľudí. A, áno. A prečo, hej, že keď áno. Môžu byť plnohodnotnou súčasťou našej spoločnosti, je to len taká presne. Fakt, že dá sa povedať maličkosť papier. Hej. Áno, áno. Je to maličkosť a im to tak ubližuje, že si to nevedia ani predstaviť ako veľmi. Hej, veď toto. A čo by si ešte teda odkazala iným rodičom, ktorí proste zistili, že dieťa je už transrodové alebo hej, má inú sexuálnu orientáciu, že ako tak postupovať alebo ako zareagovať? Zareagovať určite s pochopením. Mm-hmm. Pochopenie, vypočuť si to dieťa a pomáhať mu, pretože sú to naše deti, ktoré nesmierne ľúbime. A treba im pomôcť v tomto. Super. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za to, že si prijala naše pozvanie. Ďakujem. Renátka, to bola vlastne Renátka Zaklajová zo Združenia Rodičov a priateľov LGBTI plus ľudí. Ďakujem. Ďakujem aj ja veľmi pekne bolo za pozvanie. Bolo to veľmi dôležité a prínosné, lebo je naozaj veľa rodičov, ktorí hľadajú informácie, ale niekedy sú v tom stratení a stratené a naozaj akože je dobré vedieť, čo robiť. Uh-huh. Ďakujem aj vám, milí priatelia a priateľky. A lúčim sa s vami a budem sa tešiť pri ďalšom diele Teplej vlny. Pekný deň. Ďakujeme.